Domáci. Tak my sme na lehote, ja stále zabudám, kde sme, každý týždeň sme niekde inde. Chlapci, vážne ste prišli na Oldies? 100%. 100%. Bude zábava, bude trsanica, budú súťaže, bude karaoke. Spievať pôjdete? No to určite. No pozor, v rámci tréningu sme načapali asi 4 dievčatá, ktoré pôjdu určite spievať. Stretneme sa vnútri? No jasne. A nejakú hudobnú lahvodku, čo by ste radi počuli? Nemáte nejaký tip? To je jedno. To je jedno. Skromní to tu ľudia v tejto lehote. Díky za rozhovor. Veľce zaujímavé. Chcete čapovať? Nie, nie, to mi nejde nikdy. Raz som to skúšal a strašne to dopadlo, vyhodili ma odtiaľ. Spýtam sa vás, vy tu dneska budete celú noc? Áno. Výborne. Aj nás budete počuť trošku? Myslím, že hej. Budem, otvoríme okno a budem počuť. Dobre. A nejak... vidieť. Á, tak, presne tak. Nejakú pesničku, ktorá by vám urobila radosť a spríjemnila chvíle tu na tejto krásnej terase. Máte nejaký hudobný tip? Nechám to na vás. Necháte to na mňa? Uh-huh. Ja byť vám, ja byť som to nerobil. A ja si to nechám na vás. No, vidíte, aj moja frajerka to nechávala na mňa a potom som sa musel oženiť. Dobre. Dobre, to je o inom. Dobre. Dobre, takže posielame sem na terasu nejakú peknú skladbu, takú, ale dneska máme Oldies, viete o tom, ano, stará muzika. To je dobrá zábava, speváčky tu máte úplne úžasné. Veľmi dobrá zábava, to je, ano, Oldieska ano. Je fantastická. Tak. Mimochodom, v rámci tzv. Tréningovej karaoke sme tam objavili už asi 4 speváčky, ktoré naspievali neuveriteľné množstvo bodov. Pozrite sa, návštevníci dnešnej Oldies, miestni borci, kde sme to vlastne? Lehota pod Vtáčnikom, hej? Dobre si pamätám. Áno, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Ahoj, ahoj. Čau. Ty mi píšeš? Ja som tu, nemusíš mi písať. Ale môžeš mi napísať, mňa to poteší. Ja si ráno zapnem telefón a moje číslo máš? Jasné. Výborne. Ty budeš robiť v tomto bare, hej? No, budem sa o to snažiť. Povedz nám svoje krásne ctené meno. Iva. Ivka. A my sa nepoznáme? No. Už sme sa niekde videli, že? V Dolných Vesteniciach. Tak. Tam bola tá vydarená akcia. Ivka, aby ti to rýchlejšie utekalo, čo ti sem pošleme? Myslím, pesničku nejakú. No, neviem, niečo dobré. No, dobrý som tu iba ja, môj kameraman, ale nejaký hudobný oný skôc, čo by ti urobil radosť. Neviem, nič konkrétne ma nenapadá. Niečo rýchle. Niečo rýchle. Z 90. rokov. Môže byť? Pre Ivku do Prikozub, to nazvem, hej? Super. Dobre, môžeš SMS-kovať ďalej a píš mi... Napíš mi na konci, že ahoj. Krásny dobrý večer prajem. My sme sa už videli dneska večer? Neviem, asi nie. Asi nie. No, takto. Keďže ste medzi prvými na našej akcii, my máme taký zvyk na našich holdiskách, že ľudia, ktorí chodia včas, a čo už pozerali Titanic, či Titanic bol včera? Včera. Titanic bol včera, no dobre. Tak majú možnosť a príležitosť dať si zahrať nejakú skladbu, dokonca aj s nejakým venovaním, pokiaľ by bola také niečo. No čo, využijete túto možnosť? No, ale musíme porozmýšľať spoločne. Musíte porozmýšľať spoločne. Ešte sa spýtam, odkiaľ ste, partia? Ja som partizánske napríklad. Máte pekné kúpalisko. Tak. No, čo si dáme zahrať? Porozmýšľate, dievčatá? K petnejšiemu stolu. Dobrý večer, prajem. Kto bude hovoriť za celý stôl? Napríklad? Navrhuješ tu pri kraji, veľmi dobre. Poprosím ťa. Jasné, teba si pamätám, áno. Jasné, to je tá, čo tvrdila, že ona ešte malo pila. Už si aj niečo dala? Chystám sa na to. Chystáš sa. No super, takže ja by som navrhoval na zdravie. Ja som Kuko. Ahoj, Zuzana. Zuzka, veľmi pekné oči, ukáž. Jej, Zuzi. Vieš čo, nám je to úplne jedno, lebo toto je taký kolektív, čo je na každej diskoteke, na každej Oldies party, konkrétne tuto náš DJ, ktorý je tu každý piatok a každú sobotu. Pozor, tu máme aj DJ-a, ahoj. Jak sa volá? Maťo. DJ Maťo, no jasné. Už je to vonku, Maťo, neschováš sa. Ukáž to, Zuzka 20. Jo, ty máš narodeniny? Mala si, aha, no dobre. No, ja neviem, tak otočím sa na DJ-a. Nechali na dobre, tebe. Tak daj nejaký skôz, u teba to bude jednoduché, ty máš prehľad. Dal by som Labuš. Be my lover? Môže byť. A môže byť aj s videoklipom? Môže byť. Že sa ťa spýtam na pomery, kedy to tu začne žiť, kedy sa to naplní, ale inak vonku je už strašne veľa ľudí. Ešte počkaj, pol hodinku. Áno, odporúčaš. Dobre, dám si poradiť od miestneho borca a budúceho nasledovníka všetkých dobrých DJ-kejov. Dobre, Maťko, ďakujem za rozhovor. Dobrú zábavu. Má na mňa nejakú otázku, daj. Mám otázku, že či máte na výber nejaký Collect Gang.
Kulen Gang máme všetky videoklipy, ktoré boli známe aj neznáme, takže môžeš si vybrať. Fú, neviem presne, ak sa to volá, ale to je jedno, čo od nich zahráte, lebo sú parádni. Dobre, určite bude, lebo funky sa hrábalo v 80. rokoch. Mimochodom, koľko si mal rokov? 80. rokov, bol si už na svete? Nie, nebol som na svete. Jeden z tých, ktorý prišiel na Oldies aj napriek tomu, že nebol na svete. Paráda, to je hudbička, ktorá je dobrá, stále bude, z roka na rok je lepšia a lepšia proste. Počujete, vážení diváci? Áno. I mladí prichádzajú na to, čo je dobré? Áno, presne. Dobre, díky, tak budeš mať. Jasné, díky. A chceš to aj niekomu venovať? Fú, nie, a kamarátom, ktorí sú tu je môj bracho. To je tvoj bracho? No, taký, takzvaný bracho. Aha. Najlepší kamarát, čiže ako môj brat. No jasné, jasné. Super. No a vidíte, pokrmné mrazstvo ešte stále funguje, aj keď vinetu už je dávno pod zemou. Ešte sa spýtam, máme tu aj súťaže rôzne, takže ja neviem, spievať asi nepôjdeš, pôjdeš? Neviem, možno, neviem. Možno sa zapojíme, ešte uvidíme časom. A pozor, prišiel brat. Áno, to je môj brat, zdravím. Už sme sa dozvedeli, práve ti dal zahrať pesničku, si rád? Akú? No, to ti prezradíme, až keď to povieme, ale musíš, poviete, musíš tancovať. Jasne, to všetko bude, čo dobre, treba. Ešte vám pripomeniem ešte jednu dôležitú vec, okrem iných súťaží, bude tu aj súťaž o človeka s najväčším obsahom alkoholu v krvi. Áno, tak to bude musieť byť. Už máte 18? Áno, skoro. No ja už mám po 18-ke už dávno, ale. No tak ty by si teoreticky mohol sa zúčastniť. Pokiaľ nie, máme tu aj súťaž najlepšieho tanečníka. No tak to by som skôr bol, áno. Tak dobre. Tanec milujem, takže... Dobre. Budem ťa sledovať stade vrchu, hej? Tak to som... Ďakujem za rozhovor, chlapci. Dobrý podvečer. Spoza baru. Aj nám. Pozrite sa na toto krásne dievča. To najlepšie som si nechal nakoniec. Posledný rozhovor patrí... Tak Ivana. Ivanka. Ivanka odkiaľ? Odtiaľ to z Lehoty. Tak, už asi šiestýkrát opakujeme, že sme v Lehote pod Táčnikom, v diskoklube zvanom Shark, ktorý má už neviem koľko rokov to tu funguje. Jež ja neviem, okolo 15 myslím, že hej. A teraz, jak sa ti dívam do očí, ty máš šošovky? Mám. Inak by som vás nevidela. Súťažne by som chcela, no ale na tú druhú a nie na tú, čo si mi vybral ty. Dobre, môžeš si vybrať, dám ti príležitosť. Ešte uvidím. Ako bude robota? Tak. Ešte takáto vec, nejakú pesničku, ktorá by ti urobila radosť tu hore? Ktorá by mi tu urobila radosť? Ja neviem, niečo tanečné z Oldisu. Mne je to jedno. Tebe je to jedno. Mm-hmm. Len nech to ide sem do baru pre teba. Áno. To bude stačiť. Dobre. To môžem zariadiť. Dobre, tak ďakujem. Aj my ďakujeme za rozhovor. A ešte mimo mikrofón, keď nebudeš mať frajera, tak mi zavolaj. OK. Ďakujem. Don't go around.
Love is in the air. A keď sme pri nich, jednu tu mám. Pozrite. Dneska v Šarku aj zobrazom. Všichni ruky nad hlavy. Vyše, vyše, vyše. Ako zvyknem vraveť, pozor, toto nie je Britney Spears. Ako sami vidíte, toto je originál. Ďalšia zvezda, ktorá zaručené na obyčajnej diskotéke neodznie. Ďalej, tu je oficiálne najlepšia kapela 80-tych rokov. A ten fešák bielých trenkách, dobre si ho všimajte. Pretože presne takéto biele trenky niekto z vás dneska v noci vyhrá.
Vládzete ešte? K narodeninám! Thank you.
pripravte sa na jazdu z kopca, prichádza totiž Ice MC! A jeho nezabudnutelné Oh,
preto ešte raz. Sestrička s kramárom, sešetí kramárom. Prišlo vyše 1470 platiacich. No a pozor za to, že ste boli pozorovali s takým fantastickým úrovým výniku a odmením nie jednu, ale dve osoby.